Takže, čo by som chcel s vami zdieľať dnes, je vlastne taká moja cesta, ktorou som prešiel pri svojej práci. Ja by som to ani nenazval práca, lebo je to vlastne taký životný štýl. Živím sa fotografovaním v podstate hlavne ľudí v akýchkoľvek oblasti, akú si vieme vôbec predstaviť. Začal by som asi tým, že to, čo som si priniesol do svojej práce ako fotograf, som pozbieral úplne v iných oblastiach nášho života. A myslím si, a preto som si aj vybral túto tému, je to, že je to vlastne použiteľné do akejkoľvek inej, či už práce, alebo bežného života, alebo byť vlastne s deťmi. A to sú vlastne také tri druhy emócií, alebo o emóciách bude reč, s ktorými sa môžeme tak v základe bežne stretnúť kdekoľvek, kam sa pozrieme v tejto realite. Žijeme vo svete, kde sme obklopení rôznymi umelými alebo vytvorenými vo vytvorenom prostredí. To je jedna téma. Potom sa dostaneme k téme neutrality. A na záver by som chcel túto celú vec zakončiť niečím, čo ja sám volím, alebo hovorím tomu, skutočné emócie, alebo taká tá naša skutočná vnútorná pravda. Cítim sa tak veľmi v nevýhode, lebo veľa vecí už dneska bolo povedaných, takže budem sa musieť opakovať. Predtým, ako vôbec začnem, chcel by som povedať jednu takú základnú myšlienku, ku ktorej som sa dostal na svojej ceste. A to je to, že vlastne určite není to nová vec, keď povieme, že žijeme vo svete duality. Máme tu deň, máme tu noc, máme tu dobro, máme tu zlo a môžeme nájsť veľmi veľa ďalších príkladov tých protipolov, ktoré vlastne v tomto našom svete existujú. A jeden z takých úplne základných protipolov je mužský a ženský princíp. Máme tu tieto dva protipóly, aj o tom sme tu mali reč, ako sa navzájom priťahujeme a čo sa deje. A to poznanie, ku ktorému som ja dospel, je vlastne to, že ten ženský princíp je reprezentovaný niečím, čomu hovoríme energia, a mužský princíp je reprezentovaný niečím, čomu hovoríme vedomie. A spojením týchto dvoch vecí vlastne dochádza k takej manifestácii v našom svete, v našej realite. Ak by som spomenul nejaký konkrétny príklad, tak keď si vezmeme akúkoľvek energiu, teda vezmeme si peniaze, to je naša každodenná realita. Hej. Peniaze ako také vlastne nemajú žiadnu kvalitu. Majú len obrovský potenciál. A to vlastne predstavuje energiu na jednej strane. A to, čo s tými peniazmi urobíme, či ich použijeme na takú vec alebo na onakú, tak to je vlastne to naše vedomie, ktoré do tej energie prinášame. A fúziou, spojením týchto dvoch princípov vlastne určujeme, čo v realite sa jednoducho o tom zmanifestuje. A potom môžeme ísť ďalej. Môžeme si pozrieť, čo ja viem, to je atomová energia, aj ďalší dobrý príklad, a tak ďalej, a tak ďalej. Dôležitá vec, ktorú vlastne som pochopil ja, je to, zaprvé nás to učili aj v škole, že energia vlastne nemôže zaniknúť, ale môže len meniť svoje formy. Z tepla môžeme spraviť pohyb, alebo z pohybu elektrický prúd a tak ďalej. A toto je vec, keď sa pozrieme na tom, že aj my ako ľudia fungujeme na základe nejakej energie, máme nejaké energetické nároky, potrebujeme jesť, potrebujeme dýchať a tak ďalej. Čiže aj my v našich telách disponujeme energiou, alebo ju spotrebujeme, alebo meníme príjem, výdaj. A k tomu prichádza vec, že veľmi veľakrát a veľmi často tieto procesy sú u nás nevedomé. To znamená, idem po ulici, je tam nejaká kolízia, auto, prechod, neviem čo, príde obrovská emócia strachu, zlaknutia. Hej? A častokrát sa tieto emócie u nás generujú tak nejak chaoticky. A vec je tá, že my si vlastne dokážeme tieto emócie sami generovať. Napríklad, keby sme mali na to priestor, vieme si tu vygenerovať pocit strachu. Hej, je to trošku, treba trošku práce a tak ďalej. Môžeme si potom navodiť pocit lásky, hej, a tak ďalej. A keďže tieto veci idú generovať, tak sa dajú aj
tak dajú sa aj jednoducho zrušiť. To znamená, že ak idete na skúšku, alebo teraz môj konkrétny prípad, hej, tréma veľká, tak jednoducho sú spôsoby, ako proste z toho zbaviť. A tieto veci vlastne ja používam pri svojej práci. Samozrejme, oveľa jednoduchšie je stať za kamerou ako pred kamerami. A potom neskôr si prídeme, povieme si k tomu, že ako. Vytvorené emócie, alebo taká tá vytvorená realita. Pustím teraz slideshow, kde budem trošku do toho hovoriť. Toto sú veci, ktoré pri tej mojej práci my musíme vytvoriť vlastne z ničoho. Postaviť to tak, že prídu ľudia do štúdia, na lokáciu a teraz my musíme dostať od ľudí, ktorí majú si, žijú svojimi problémami, nevedia, respektíve nie sú v žiadnom vzťahu k tomu, čo sa ide robiť. Proste sú to, dojdu, tu ma máte, niečo so mnou urobte. My potrebujeme v tej reklamnej branži urobiť emóciu takú, aby ste vy alebo my, samozrejme mňa nevynímajúc, pochopili, že aha, tento produkt, keď si kúpim, alebo toto miesto, keď navštívim, tak sa budem cítiť tak, ako je to vlastne tu reprezentované. A toto je vec, kedy vlastne tá reklama nám natlača niečo, čo vlastne nepotrebujeme. Lebo väčšinou dobré veci sa predávajú sami. A tuto je veľká úloha, veľká špekulácia o tom, čo a ako tam dať, aby sme najviac vystihli tú atmosféru, ktorý ten klient vyžaduje alebo ponúka. Tuto bude zo pár príkladov vlastne, kde by som chcel, je to z mojej práce, z mojej praxe, kde by som chcel vyzvihnúť, aby ste si všimli vlastne to, že buď robíme z detí dospelých, alebo vytvárame nejaký falošný pocit, že je mi dobre, hej, alebo je to niečo tajomné. Hej, a sú všetko veci, ktoré vlastne, s týmito situáciami sa nejak bežne nestretávame v tom našom každodennom živote a preto je to nejakým spôsobom, hej, áno, to som si nedovolil, teda dovolil nevynechať. Čiže je to vlastne taký kvázi svet ilúzií alebo takých falošných nejakých obrazov, ktorý potom pokračuje do všetkých tých magazínov, titulné strany, retuše a už sme v takom štádiu s týmito vecami v našej spoločnosti, že častokrát už je to tak vzdialené realite, že už z toho začínajú mať problémy aj ľudia, ktorí, alebo teraz deti, keď si zoberieme také tie dievčatá v tom veku 8-9 rokov, možno aj menej, a ten kozmetický priemysel, čo všetko vytvára, akú veľkú bublinu, tak z môjho pohľadu, teraz musím povedať, bohužiaľ, ako tvorcu týchto vecí je to na veľmi veľké zamyslenie, pretože ten moment je tá podstata je tu taká, že to, čo vidíte tu, nie je v žiadnom prípade žiadna realita. Hej. Toto sú všetko len ilúzie, kde sú niekedy hodiny práce na tom, aby sme dospeli do konkrétneho výsledku, do konkrétnej pózy, do konkrétnej nálady, do konkrétnej emócie, ale za tým je častokrát tímová práca 5-6 ľudí. Byte v neutralite. Toto je vec, ktorá je mne veľmi blízka. Dostal som sa k tomu vlastne takou trošku obklukou. A už sme sa tu bavili o tom, že aké byť v nejakej samote a v kľude. Ja tu mám otázku. My si tak veľmi honosne hovoríme, že human beings po anglicky. Hej, a ja by som to trošku chcel dať tu taký podnet na zamyslenie, že nesme náhodou my human doings. Lebo ráno vstaneme a začneme niečo robiť. Umyť sa zuby, toto, raňajky, obliecť, deti, škola, práca. A do nekonečna stále niečo robíme. A keď sa tak zamyslíte nad tým, že koľko času
venujeme tomu, aby sme skutočne len boli. To znamená, robili nič. Len zažívali to bytie. A to si dovolím povedať, že sa nedá porovnať s tým kvantom toho, čo je na tej opačnej strane, že niečo robíme. A ja som tento princíp vlastne preniesol do portrétovania, kde určite poznáte, videli ste alebo zažili ste to takéto, že ten fotograf vezme tú kameru a teraz túto cvak, otoč sa cvak, sadni si cvak a tak ďalej, stále sa tam niečo deje. A ja tých ľudí nechám proste sedieť a čakám. Čakám, kým proste oni zabudnú, že sú, lebo keď ten človek očakáva, že teraz ho cvaknem, každý má taký ten, okrem profíkov samozrejme, lebo herci a tí ľudia, čo majú skúsenosť s fotením v reklame, tí to majú nacvičené, ale takí ľudia, ako vy, prídete na portrét, hej, tak je to väčšinou také, bože, ako budem vyzerať, je to pre vás udalosť, hej. Keby som chodil rečniť a ja každú chvíľu, tak tiež sa mi netrasie hlas, ale je to pre mňa výnimočná situácia, hej. Ja naozaj rád som na tej druhej strane. A bytie v tej neutralite je to, čo človeka zhodí masku. Nechcem od nich, aby boli šťastní, aby boli veselí, aby boli smutní. Chcem od nich, aby boli nič, aby boli prázdno. A vtedy, po čase, niekedy sú to minúty, niekedy sú to desiatky minút, proste ten človek sa do toho uvoľní a potom vznikajú veci, ktoré sú trošku iné. Verím, že to vidíte. Hej. Tu som si dal napríklad taký príklad, že je veľký rozdiel, či portretujete človeka, ktorý má niečo za sebou, to je ten stredný obrázok, možno niekto poznáte, a nejakí mladí ľudia, ktorí žijú v tom, áno, ja som tu, som ten najlepší, som ten rýchly, ten taký, taká energia, ktorá k tomu veku samozrejme patrí, to je úplne v poriadku. Ale ten princíp tej neutrality vlastne dokáže odzrkadliť také pravdivejšie vnútro toho človeka, tú dušu. Teraz vám pustím znovu slideshow fotografií a portrétov, ktoré sú vlastne vytvorené týmto spôsobom. A drvivá väčšina ľudí je tam takých, ktorí sú úplne obyčajní, nemajú skúsenosti s fotením. Dokonca je to pre nich veľká výzva, aby prišli a urobili si takýto portrét. Môžeme trošku tú hudbu zvýhnuť. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Pracoval som vo firme pre architektov, kde som robil 3D modely. A v tej dobe neboli farbné tlačiarne, tak som povedal, však odfoťme to z monitora. Tak to bol môj taký prvý step. Ale ten najvýznamnejší krok spravil vlastne predajca techniky, keď som prišiel, že chcem naozaj fotoaparát, a on ma po 2 hodinách presvedčil, že mám začať s tým veľkoformátovým, a ja som ho posluchol. Že proste preskočil som všetky tie kinofilmové a stredoformátové technológie. Tuto všade vlastne je taký ten, ja to volám, že weight factor, že naozaj, keď ten človek má možnosť byť v tom prostredí a naozaj len byť, a ja si dávam naozaj sakramentský záver, aby tam nebolo nič rušivé, tak jednoducho každý jeden človek sa dá odfotiť krásne. Hej, stačí prísť dostatočne blízko k tomu človeku. Join us.
že... Čo je tu jedna z takých veľmi dôležitých vecí? Videli sme už v predošlom vstupe, čo dokáže urobiť hudba. Mali sme klasickú, ja by som povedal, harmonická hudba. Pretože to, čo prezentoval ten pán dirigent, bolo niečo fantastické. Myslím si, že aj keď to bolo na videu, tak veľa z nás bolo dotknutých tým celým procesom. A toto je vec, s ktorou by som sa chcel podeliť, bo je to jedna z najhlavnejších zložiek mojej práce, ktorú som si preniesol do akejkoľvek oblasti v mojom živote. Či cestujem autom, či zaspávam, či vstávam, či pracujem, či sa potrebujem na niečo sústrediť. Hudba je pre mňa absolútne neoddeliteľnou súčasťou života. A je to... To pochopenie prišlo s prácou japonského vedca Masaru Emoto, ktorý experimentoval vlastne s vodou v štýle, že fotografoval pod mikroskopom veľmi veľké zväčšeniny kryštálov vody, vlastne molekúl. A ako viete, pravdepodobne každá snehová vločka je iná, není rovnaký tvar, tak on sa zaoberal, prečo to tak je. A nemáme tu dostatočný priestor na to, aby som išiel do hĺbky. Tá základná idea je, toto je voda, ktorá vlastne je destilovaná. Hej, je to úplne čistá voda, ktorá sa vyparí a skvapalní. A naľavo je voda, na ktorá bola vystavená vlastne pôsobením rôznych frekvencií alebo vibrácií. Samozrejme, môže to byť niečo harmonické a niečo neharmonické. Tuto máme len ukážku toho, ako tá voda potom zmrzne, keď je vystavená harmonickým frekvenciám. Tá základná idea je tá, že naše telo je plné vody a ako náhle my sa vystavíme pozitívnym vibráciám, ako náhle sa vystavíme niečomu, čo kde prevažuje harmónia alebo kde tá harmónia je dominantná, tak my sa okamžite preladíme. Hej, určite máte tú skúsenosť, že pustíte si hudbu a zrazu je úľava. Alebo, mám tu taký piktogram, stretnete nejakého človeka, s ktorým vám je dobre, alebo ktorý vás totálne vyčerpá. Hej, to je len preto, lebo ten človek disponuje nejakou energiou alebo nejakými vibráciami, ktoré začnú interagovať. Samozrejme, ten negatívny aspekt, to, čo nám tu vyrábajú médiá, ako sú treba tá polhodina tých správ, ktoré na nás každý deň vysielajú, to je niečo hrozné, tá negativita a tak. Na svete sa deje toľko dobrá, toľko pozitívnych vecí. Z nejakého asi dobre známeho dôvodu je to bohužiaľ tak, ako to je. Mne sa kompletne zmenil život, keď som odstavil televízny prijímač do svojej domácnosti. Už je niekoľko rokov bez televízie a ten efekt bol ohromný. Kopec času a tak ďalej a hlavne, keď som prišiel teda z návštevu k mojim rodičom a im tam bežali tie všetky spravodajské televízie, ktoré každých 15 minút omielajú to isté. To je vlastne také úplne podvedomé programovanie. Čiže toto je vec, ktorú si ja osobne veľmi vedome vyberám a ako náhle cítim nejakú negativitu, tak odchádzam. Toto vlastne ma priviedlo k takému projektu, na ktorým som pracoval 2 roky. Tak pre seba som si ho ukončil a chcem ho momentálne rozšíriť ešte do väčšej hĺbky. A je to vec, ako sa vlastne dostať, ako sa môžeme dostať k tej podstate, k tej pravde, alebo k tomu, čo ten človek skutočne v sebe má. A ja som skúsil takú vec, že po toľkých rokoch práce ako fotograf som mal ohromné skúsenosti o svietením, ako spracovať s ľuďmi a tak ďalej. A povedal som si, že dobre, máme tu obrovské portfólio z nejakej reklamnej činnosti alebo z portretovania ľudí, ale aký to má význam? Hej. Reklama visí mesiac, sú z toho prachy, fajn, ale tým to končí. A chcel som urobiť niečo, aby to malo význam. Aspoň pre jednu jedinú osobu. Tak som si vymyslel takú vec, alebo vlastne stal som sa súčasťou jedného projektu, kde tá moja časť bola o tom, že ja som si ju nazval pre seba, že zahoď make-up, zahoď šaty a povedz svoj osobný príbeh. Zahoď make-up tam bolo preto, aby jednoducho, bolo to samozrejme o ženách, aby to bolo jednoducho bez akejkoľvek masky, hej? Pretože my tu od tých žien, doslova, ako teraz hovorím, ako z takého mužského pohľadu, doslova vyžadujeme niečo, čo my vidíme v tých médiách, v tých titulných stránkach, tých
editoriáloch a neviem, na televíznej obrazovke, ale tá realita je úplne iná. A ja som si dal tú výzvu, že urobím tie fotky perfektné aj bez toho, že tam bude ten make-up. Zahoď šaty tam bolo preto, aby ten človek proste sa nemal za čo skryť. Lebo je veľký rozdiel, keď tu stojíte takto, alebo keď tu človek sa postaví pred tú kameru vo svojej podobe, nahý, pretože tam už není kam ísť. Je to naozaj ťažké a náročné. Mojím zámerom nebolo ukazovať nejaké nahé telo, aj keď niektoré veci tak skončili, pretože týchto vecí je milión všade. Mojím zámerom bolo dostať toho človeka na tú hranicu, aby naozaj to bolo posúvajúce. A tam sa otvára úplne nový svet bytia samého so sebou. To je tak silné zrkadlo pre tých ľudí, že ja sám som bol prekvapený, kam ďaleko, alebo čo to vlastne spôsobilo. No a povedz svoj životný príbeh, to je o tom, že na tej hranici, na tom, v tom úplne, v tej, keď je ten človek mimo zónu svojho komfortu, tam sa proste vyplaví to všetko, čo máme my usadené dlho v nás a jednoducho povychádzali z tých ľudí také príbehy, že tie sú naozaj hodné zdieľania, ale už tu vidím červené čísla. Takže pustím vám to. Verím, že tie fotografie budú hovoriť sami za seba. Aj keď ten obsah tých príbehov poznať nebudete, tak myslím si, že tá emócia, o čom to je tam, tá esencia tam bude. Poprosím aj hudbu trošku.